Dějiny jsou turbulentní a ostrůvky stability mohou v proudu divokých změn zůstat jen takové hodnoty, které již čas několikrát prověří. Želám si pre túto univerzitu, aby bola studnicou poznania sveta a hviezdneho neba, ale aj zdrojom mravného rozvoja človeka a spoločnosti. Dnes môžem s potešením povedať, že som vždy bola hrdou absolventkou Univerzity Komenského. 5 rokov, ktoré som tu ako študentka prežila, mi dali odbornú kvalifikáciu právničky. Učiteľom a kolegom, s ktorými som prežila svoje akademické roky, budem preto navždy vďačná. Pri príležitosti vášho vzácneho jubilea vám prajem všetko najlepšie vo vašej vzácnej práci na poli vzdelávania i vedy. Máme za sebou prvý 100 rokov. Ja som nesmierne zvedavý, kam nás vody osudu zavedú v tých nasledujúcich 10-ročiach a 100-ročiach. Som si však istý, že nech to budú vody akékoľvek, spolu to zvládneme. Akademický senát Univerzity Komenského v Bratislave zvolil za kandidáta na funkciu rektora profesora doktora práva Marka Štemčeka z filozofie doktora. Prosím vás, aby ste predstúpili pred prezidenta Slovenskej republiky a prevzali z jeho dekrétu. When I first came to Slovakia and Comenius University, I was impressed by the historical building of the schools. My first feeling was a little unknown and lost, but I made friends really quick and now I feel home already.